Takže Ivanko, nech sa ti dári a zapájaj sa aj do súťaží. Krásne vysvedčenie, samé jednotky. Učitelia odovzdali dnes žiakom výpis hodnotenia za prvý polrok. Ocenili ich úsilie, no dali im aj spätnú väzbu, v čom by sa mohli zlepšiť v nasledujúcich mesiacoch. Učím vyše 20 rokov, ale musím povedať, že takú triedu, ktorá také dobré výsledky dosiahla v 7. ročníku, si nepamätám. Čiže mám tu vlastne 20 detí, ktoré boli vyznamenané. Ten pokrok vidím v tom, že si pekne zvykli na to, že pribúdajú nové predmety a napriek tomu dokážu sa skvelo pripraviť. Ja som s ním veľmi spokojná, určite by som nič nemenila, som veľmi rada a budem sa snažiť, aby aj v budúcom polroku bolo také isté a možno nedá sa už zlepšiť, ale aby sa nezhoršilo hlavne. Ja som nadmieru spokojný a aj pri tom všetkom celý ten polrok, čo sa stalo, aj ako veľmi veľa vecí už v tom 7. ročníku naozaj bolo, že už aj tie pridané predmety. V základnej škole na námestí Slovenského učeného tovarištva pripravili pre žiakov špeciálny deň v gala oblečení. Deti boli kreatívne a prezentovali svoj vkus a štýl. Na našej škole organizujeme počas školského roka vždy niekoľko takýchto dní, ktoré sú zamerané na nejakú aktivitu, aby aj tie deti si uvedomili, že môžu aj inak prísť do školy oblečení, že môžu aj nejako inak sa prezentovať. Šaty by prišli možno také prvoplánové a prišlo by, že možno tie nohavice viac ukážu to, že my ženy nemusíme chodiť iba v šatách, ale môžeme mať aj nohavice a môžeme teda byť aj také trocha iné, ako si nás všetci predstavujú. Takéto dni sú veľmi dobré pre žiakov, aby mohli vyjadriť seba a svoj šatník a ako vyzerajú a ako sa radi obliekajú. Ja som dneska aj pridal tú kravatu, aj to sako, aby som tak lepšie a formálne vyzeral. Tak som prehľadala maminu skriňu a nádherné šaty a všetko ona mi schovala vlastne a teraz som veľmi šťastná, že som si to mohla všetko povyťahovať, som s tým veľmi spokojná.